sestry, drahí zídení, že môžeme dnes na tomto mieste byť a sme tu kvôli jednému menu. Ale chcem, keď napočítam do 3, aby si vyriekol to meno, kvôli komu sme tu. 3, 2, 1, povedz Ježiš! Ježiš! Halleluja! Sláva ti Ježiš! Ty si Pánov Pán, ty si Kráľov Kráľ, ty si ten, kvôli komu sme tu na tomto mieste. Sme tu, aby sme ťa chválili, aby sme ťa dobrorečili, Pane, aby sme ti vzdali chválu, česť a velebenstvo, ktoré ti patrí, celé nebo, všetci anieli, všetky nebeské stvorenia, Pane, ti vzdávajú chválu a hovoria, že si hoden. Ježiš, ty si hoden vziať chválu a my ti hovoríme, Ježiš, ty si hoden našej chvály. Amen. Bratia a sestry, poďme, pozedíme svoje ruky a začneme chváliť toto meno. Meno, ktoré nás zachránilo, meno, ktoré nás spasilo, meno, ktoré nám dáva nádej, meno, ktoré nám dáva večný život. Poďme, pozedíme svoje ruky a nech je to taký svätý hukot. V mene Ježiš, nech tvoje modlitby, nech tvoje chvály, nech prejdú cez túto strechu až ku trónu nášmu Bohu. Amen, môžeš to urobiť, pozdvihni svoje ruky, ak Ježiš je v tebe, pozdvihni svoje ruky a chváľ svojho Pána. Halleluja! Nebeský Oče, prosíme ťa, aby tvoja prítomnosť skrze Svätého Ducha prenikla do našich srdc. Pane, získaj si naše srdcia, všetkých nás, ktorí sme na tomto mieste. Prenikni nás svojou láskou. Bože, dotkni sa nás a premeň nás. My sme tu preto, aby sme boli premenení, Bože. Aby sme ešte viac boli podobní Tebe, Ježiš. Ty si náš majster, Ty si náš rabi, Ty si náš učiteľ. Teba chválime. Pane, Teba ľúbime a milujeme. Halleluja na tomto mieste. Vítaj, Duchu Svätý. Vítaj, Svätý Duchu, na tomto mieste. Halleluja, Tke Ježiš. Halleluja, Tke Amarode. Para nás tu pregadatá. Nás Tke glória pre nás. Na neniku sarsa tu, Amarode. Amaroraj. Amen, tu dbara nás. Amen. Poďme, bratia, sestry, ďalej. Chválme nášho Pána. Využij si tento čas a predstav si, ako to bude v nebi, keď budeme stáť pred trónom živého Boha a pred našim Pánom a Spasiteľom Ježišom Kristom v bielých rukách, s palmou v našich rukách a budeme sa pozerať jeden na druhého a povieme si, zvládli sme to, dokázali sme to, sme tu, na mieste, ktoré nám Pán Ježiš pripravil. Bratia a sestry, aj teraz na tomto mieste môžeme mať nebo na tejto zemi. Poďme, chválme Pána z celého nášho srdca. Amen. Halleluja. Dajme jeden veľký potlesk.
atrás, mire basta que tú te mucha procucha habla tú te moda saquera via tu te come già la conosca come già la
tu deste la štirones. Si captamente dall'avche sa tu deste. Palikerapke, poženiť sa konec, ko čivladne zbierka, poženiť sa konec klade hým, to lenka strane, poženie letvíš, palikerapke raja. Amen. Poprosím ťa, sestra Zlatica. Pokoj Boží, bratia a sestry, tak aj pri tejto príležitosti môžeme do tej pomyselnej sípky dať 4 rôznymi spôsobmi. Vidíte už bratov a sestry, ktorí vysluhujú tak, že vám posúvajú také košíky, do ktorých môžete dať. A ja verím, že každý z nás má vďaku a radosť voči Bohu, že sme jeho deti a že každý môže niečo dať na spoločný úžitok. A to je jeden spôsob fyzicky a poprosím, aby išiel aj QR kód, tento QR kód, či už cez kameru alebo cez aplikáciu vo vašom mobilnom telefóne môže presmerovať financie na to, aby sme pokryli náklady na túto konferenciu. A tretí spôsob je ten, že môžete využiť terminál. Neviem, či môžeme ukázať taký biely stojan, viete dať bezkontaktne, môžete tak urobiť počas tejto piesne alebo po skončení toho duchovného programu, aby sme nevyrušili ten tok, ktorý sa deje. Takže terminál je na tejto strane. A štvrtý spôsob, ak nestihnete prísť k terminálu, ak možno nemáte v mobile internet a možno nás sledujete cez vysielanie, tak môžete dať cez stránku ackošice.sk. Je to spolupracujúci zbor a v časti podpora viete nájsť 3 rôzne kódy alebo IBANy a takto zbor Košice všetky financie, ktoré sú na tento účel, presmeruje na účely konferencie. Ďakujeme, že máte a že máme od Boha vďačné a ochotné srdce a že každý z nás má čo dať. Vďaka Bohu. Halelúja, Ježiš, sláva Bohu. Je dobré byť na tomto mieste, pretože Boží duch sa znáša na tomto mieste. Halelúja, môj Boh. Halelúja, Ježiš. Táto chvála hovorí o tom, že jemu patrí všetká sláva a česť na nebi aj na zemi. Sai gloria, Ježíš, čale delestro. Das tu, sai gloria, anda sai cangira. Das tu sai gloria, das tu sai gloria, Ježíš, čale delestro. Das tu sai gloria, anda sai cangira. Kristus prišiel na túto zem. O Kristus peccavi tua vina, oggi mi fermaš Padinja. On dal svoj život za teba aj za mňa. On kami besíka častu ke. On ti zjavil svoju lásku. Nei motivi per già. Amen. Das tu sai gloria. Halleluja, môj Boh. Čale delestro. Das tu sai gloria. Das tu sai gloria.
Ježíš. Anda sajka gira. Môžeme vzdýnuť svoje ruky k Pánovi a povedať: Das tu sei gloria. Oh, halleluja, môj Boh. Čale. Das tu sei gloria. Das tu sei gloria. Anda sajka gira. Celá církev, drahý môj Boh, ťa chváli a uctieva. Das tu sei gloria. Das tu, halleluja, môj Boh. Halleluja, Ješua. Halleluja, môj Boh. Halleluja, Ježíš. Das tu sei gloria. Das tu sei gloria. Anda sajka gira. Anda sajka gira. Das tu sei gloria. Das tu sei gloria. Ježíš, milujeme ťa. Ty si náš Boh. Halleluja. Das tu sei gloria. Anda sajka gira. Môžeme teraz bez hudby. Das tu sei gloria. Gloria. Čale. Das tu sei gloria, gloria. Anda sajka gira. Halleluja. Das tu sei gloria, Ježíš. Čale. Das tu sei gloria. Anda sajka gira. Das tu sei gloria. Das tu sei gloria. Halleluja, môj Boh, kapá. Das tu sei gloria. Anda sajka gira. Halleluja, Ježíš. Halleluja, môj Boh. Chcel by som teraz pristúpiť k takej oficiálnej časti, že chcem tu privítať nášho biskupa Pavla Somlaja, členov Rady cirkvi pastorov, apoštolskej cirkvi pastorov denominácií, ktoré sú tu, všetkých bratia a sestry zo Slovenska, zo zahraničia pastorov. A chcel by som privítať nášho vzácneho hostia. Jim Cymbala, som s ním 2 dní. A je to skvelý človek. Je to človek, ktorý je vo svojich rokoch a miluje Pána. A miluje ľudí. A včera, keď sme boli na konferencii v našom zbore, tak ja som bol zlomený tým, ako hovoril príbehy, ktoré sú tak reálne a tak sa dotýkajú nášho života. Jim je skvelý človek, je to skvelý pastor. A ja mi veľkou cťou ho tu medzi nami privítať. Drahý Jim, vítaj medzi nami v mene Pána Ježiša Krista. Poď a poslúž nám Božím slovom.
Good afternoon. Príjemné poobede. I told the people yesterday that I am from New York City. Povedal som niektorým ľuďom včera, že som z New Yorku City. I've lived all my life in New York City. Žil som celý svoj život v New Yorku. And I'm half Polish and half Ukrainian. A ja som z polovice Poliak a z polovice Ukrajinec. But for the last 2 days, ale posledné 2 dni I am half Slovakian. Som z polovice Slovák. Ahoj. Ahojte. And I am half Roma. A takisto som z polovice Róm. Sosa. It's an honor to be here today. Je mi cťou, že tu dnes môžem byť. And you have another meeting after this one. A po tomto zhromaždení bude ďalšie. Poprosím o ticho v sále. So I want us all to concentrate for just a few minutes. Chcel by som, aby sme sa mohli všetci sústrediť niekoľko minút. I'm just going to tell the story, okay? So we don't have to ask you to read it, okay? In the book of Matthew, we hear this story, one that we were singing about. Ježiš, ten, o ktorom tu spievame, he was going from town to town, išiel z mesta do mesta, preaching and teaching. Vyučoval, kázal. He was healing people of every kind of disease. A uzdravoval ľudí z rozličných druhov nemocí a chorôb. To prove that he was the Son of God. A týmto dokazoval, že je Boží syn. He wasn't a regular man. On nebol obyčajný muž, obyčajný človek. He was man yet God all in one. On bol zároveň človek, zároveň Boh, to všetko v jednom. He had 12 disciples following him. A mal učeníkov, ktorí ho nasledovali. And one day he stopped. A jedného dňa zastal. And he looked at the people. A pozrel sa na ľudí. Just people like you and me. Na takých ľudí, ako som ja a ty. They were all following him. Všetci ho nasledovali. And the Bible says that he saw through them and into them. A Biblia hovorí o tom, že videl do nich, videl cez nich. That they were harassed or troubled. Že boli strápení, Biblia hovorí zmorení. The word in the original Greek actually means, a to pôvodné grécke slovo, they were stabbed hovorí inside. doslova ako keby boli pichnutí a to všetko vnútri. They were wounded. Boli zranení. He saw that. Toto on videl. On the outside they looked fine. Zvonku vyzerali v poriadku, výborne. Like a lot of us today. Tak ako mnohí z nás dnes. We hide what's really going on inside of us. Ale Boh, Ježíš, on vidí do nás dovnútra. But Jesus saw right into it. Ale Ježíš videl rovno do nich. It says that he also saw that they were tired. A Pán Ježíš, Biblia hovorí, že takisto videl, že boli znavení alebo že boli strápení. The word actually means thrown down on the ground. A to slovo v pôvodnine hovorí, že boli doslova hodení, sotení na zem. Not on the outside, on the inside. Hovorím o vnútornom stave, nebolo to zvonku. Look at me, everyone. Pozrite sa na mňa všetci. What we really are is what we're on the inside, not on the bohatí. I don't like them. A nepáčia sa mi. Not Jesus. Ale u Ježíša to tak nebolo. Aren't you happy Jesus looks at us and loves us? Nie ste radi, že Pán Ježiš, keď sa na nás pozrie, že nás miluje? Amen, amen. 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 That's why I'm here today. Preto som tu ja dnes. I never went to seminary. Ja som nikdy nechodil na seminár I never went to Bible school. Teológiu alebo biblickú školu. I wasn't a strong Christian when I went to college. A keď som išiel na vysokú, tak som nebol silný kresťan. But God by His grace brought me to a moment
Ale Boh svojou milosťou ma doniesol do momentu, where I said, Lord, use me. kde som povedal, Bože, prosím, použi si ma. I'm nothing. Ja som nič. I have no great talent. Nemám žiadny veľký talent. But I'm available. Ale som k dispozícii. I want to be a worker. Chcem byť pracovník. I don't want to be famous. Nechcem byť slávny. I don't want a lot of money. Nechcem kopec peňazí. I just want to go out in the fields and work for you. Jednoducho chcem ísť do tých polí, kde je hotová žatva a tam pre teba pracovať. That's what he wants you to say today. Túto vetu čaká od teba. Alebo tento postoj. Lord, I'm available. Pane, som ti k dispozícii. One more thing before I finish. A ešte jedna vec predtým, než uzavriem. You know what some of us say? Viete, čo hovoríme niektorí z nás? Or maybe it's the devil whispering in our ear. Alebo to môže byť jednoducho diabol, ktorý nám šepká do ucha. You can't work for Jesus. Môžeš robiť ty pre Ježiša. You don't know enough Bible verses. Nepoznáš dosť biblických veršov. You're not a strong enough Christian. Nie si dosť silný kresťan. You've made mistakes in your life. Urobil si chyby vo svojom živote. Let somebody else do the work. Nech tú prácu odvedie niekto iný v kráľovstve. You go to church on Sunday. Ty pôjdeš, môžeš chodiť v nedeľu na bohoslúžby. Let the pastor do the work. Nech pastor to odmaká za The teba. pastors can't do the work. Ale pastori nemôžu urobiť túto prácu. How many people live in Slovakia? Koľko ľudí žije na Slovensku? How can a few pastors do the work? Ako môže pár pastorov toto vyriešiť? We all have to do the work. My všetci potrebujeme konať Božie dielo. Jesus wants us to do the work. Pán Ježiš túži potom, aby sme I'm gonna my, say, yes, amen. my potrebujeme robiť prácu v kráľovstve na Božiu slávu. He believes in us when we don't even believe in ourselves. Boh totiž v nás verí aj vtedy, ak my sami v seba neveríme. You know who one of those workers was? Viete, kto boli títo pracovníci? After Jesus died for the sins of the world Potom, ako Pán Ježiš zomrel za hriechy celého sveta and rose again from the dead, a znovu na tretí deň vstal z mŕtvych, guess what? Guess who he used in the first sermon ever preached? koho si Boh použil na prvú kázeň potom? Peter. Bol to Peter. Peter, Peter, a fisherman, jeden rybár, never went to a seminary. ktorý nechodil na žiadnu biblickú školu. Just a few months before, A pár mesiacov predtým he denied the Lord 3 times zaprel Pána 3-krát and cursed and said, I don't know him. a začal kliať a hovoriť, ja nepoznám toho človeka. But the Lord restored him Ale Boh ho obnovil and picked him back up a znovu ho postavil späť. and said, I'm going to use you. A povedal mu, ja si ťa chcem použiť. Praise God for his grace. Chvála Bohu za jeho prácu. Praise God for his grace. Chvála Bohu za jeho milosť. So, God said, my house shall be called a house of prayer. Pán Ježiš povedal, môj dom sa bude volať domom modlitby. There's a time to sing. Je čas spievať, There's a time to preach. je čas kázať. I tried to do it today. Ja som sa snažil dnes priniesť Božie slovo, But now we got to make a decision. ale teraz potrebujeme urobiť rozhodnutie. Look at me. Pozrite sa na mňa, prosím. How many of you want to volunteer today? Koľký z vás chcete byť dobrovoľníci? Here's all I want you to say. To je všetko, čo sa vás pýtam. Jesus, make me a worker in the field. Či by si povedal Ježišovi, Pane Ježišu, urob ma pracovníkom na tvojom diele. You put me in Slovakia. Ty si ma postavil na Slovensko. Let me work in Slovakia. Pane, chcem pracovať na Slovensku. Give me what I need. Daj mi to, čo potrebujem. Let your spirit rest on me. Nech tvoj duch na mne spočinie. But the fields are ripe. I see it. A ja tiež vidím, že polia sa belejú, že sú hotové na žatvu. I noticed that it's different than New York City. Ja viem, že tu je to iné ako v New Yorku, But I went in one of your malls 2 nights ago. ale včera večer alebo 2 dní večer som išiel do jedného nákupného centra. The people need Jesus. Ľudia potrebujú Ježiša. Amen or no amen? Amen alebo nie. The people need Jesus. Ľudia tu potrebujú Ježiša. We have Jesus. My máme Ježiša. He saved us.
On nás zachráni. Let's not live in fantasy. Nežijme vo fantázii. Oh, God, do a great work. Bože, urob úžasné dielo. He wants to do a great work. Jasné, že chce urobiť úžasné But dielo. who's he going to work with? Ale s kým bude robiť to úžasné dielo? Cez koho? He's not going to use angels. Na to nepoužije anielov. He's not going to speak in the clouds. Ani nebude hovoriť z nebies, z oblakov. He's going to use you and me. Použije si teba a mňa. Last word. Posledné, chýlim sa k záveru. I love this country. Ja milujem túto krajinu. In 2 days, I fall in love with Slovakia. Za 2 dní som sa zaľúbil do Slovenska. I told my wife last night on the phone. Včera som povedal svojej manželke po telefóne. Her musical group has won 6 Grammy Awards. Jej hudobná skupina alebo spevok okolo mojej manželky získala 6 cien Grammy. She's a brilliant musician. Je úžasná hudobnička. She has a traveling group of around 15, 16 singers. A takisto má cestujúcu skupinu nejakých 15-16 spevákov. I told her, Carol, Som jej povedal, Kara, let's ask God to make a way that we can come to Slovakia. poďme prosiť Boha, aby nám otvoril cestu, aby sme mohli prísť Right here on this do day. Slovenska, na Slovensko, na toto pódium. Amen? Amen? And fill this place with people who don't know Jesus. A naplňme toto miesto ľuďmi, ktorí nepoznajú Ježiša. So we can do work for him in the field. Aby sme mohli robiť prácu pre neho na poliach. So let's close our eyes. Môžeme teraz zavrieť svoje oči. If the keyboard brother could, Poprosím klavesáka, aby prišiel za nás. the singers. Takisto speváci, keby prišli. But let's close our eyes and pray. Môžeme zavrieť svoje oči a modliť sa. In the name of Jesus Christ, V mene Pána Ježiša Krista. I ask you this afternoon, Ja sa vás pýtam dnes po obede. will you please volunteer to be a worker for Jesus? Budete prosím dobrovoľníkmi na to, aby ste mohli byť pracovníci pre Ježiša. Ask him to change the way you live. Popros ho, aby zmenil spôsob, ako žiješ. You don't have to do anything in your own strength. Nič nemusíš robiť zo svojej vlastnej sily. All you have to do is say, here I am, Lord. Všetko, čo potrebuješ urobiť, je povedať, Pane, tu som. I want to work with you, Jesus. Chcem pracovať s tebou. If you feel that, I would like to pray over you. Ak toto cítiš, toto volanie od Boha, chcem sa nad tebou modliť. Could you get out of your seat and come up here to the Mohol by front? si prosím výjsť zo svojej rady. Everyone who wants to A work with príďte Jesus. tu dopredu pred pódium. Every Christian who wants to say, God, use me. Každý kresťan, ktorý chce povedať, Bože, použij si ma, tu som. Just stand up and come. Tam, kde si postav sa, príď tu dopredu. Poďte teraz. Come on. Every Christian who wants to be a worker. Každý kresťan, kto chce byť pracovník pre Boha. You want God to send you throughout Slovakia. Keď chcete, aby vás Boh vysielal po celom Slovensku, Or maybe in another place in the world. možno aj do iných krajín, But you want to work for Jesus. ale chceš pracovať pre Ježiša. Lift your hand if you want to work for Zdvihni Jesus. svoje ruky Just praise him out loud. a nahlas ho chvál. Praise him out loud. Chvál ho nahlas. We praise you, Jesus. Chválime ťa, Ježiš. Use us, Lord. Bože, použij si nás. Use the men. Použij si mužov. Use the ladies. Použij si ženy, dámy. Use the young people. Použij si mladých ľudí. Visit Slovakia with your love. Navštív Slovensko svojou láskou.
nech Slovensko vidí Božiu slávu. Use us. Bože, použij si nás. It doesn't matter how weak we feel. Nezáleží na tom, aký krehký alebo slabý si pripadáš. You are strong. Ty si silný, Bože. You have all power. Ty máš každú moc. Take our weakness and make it into strength. Bože, zober naše slabosti a premeni ich na silu. We surrender to you. Bože, podávame sa Ti. We are not much, but take us in your hands. Bože, my sami v sebe nie sme toho veľa, ale Ty nás zober do svojej ruky. Lord, we're expecting great things. Bože, my očakávame úžasné veci. This very day, Wednesday, Aj tento deň, stredu, in June, tu v júni, a man from New York City, človek z New Yorku, my brothers and sisters in Slovakia, moji bratia a sestry na Slovensku, we are making a contract with you. my s tebou robíme zmluvu. We will work for you as long as we live. Budeme pracovať pre teba, kým žijeme. Because we love you. Pretože ťa máme radi, milujeme ťa. You mean everything to us.
Ty pre nás znamenáš všetko. We are nothing without you. Bez teba nie sme nič. You're the best friend we've ever had. Ty si najlepší priateľ, ktorého sme kedy mali. Help us to see the people the way you see them. Pomôž nám, aby sme videli ľudí tak, ako ich vidíš ty. Save us from selfishness. Že sú mnohí ľudia sebeckí. Help us to feel what you feel about the people. Pomôž nám cítiť to, čo ty cítiš ohľadom ľudí. And then put words in our mouth. A prosíme ťa, daj potom slova do našich úst. And love in our hearts. A vylej v nás lásku. For the fields are ripe unto harvest. Kvôli tomu, lebo polia sa belejú, sú hotové pre žatvu. Over every city in Slovakia. Pre každé mesto na Over Slovensku. every town in Slovakia. Hovoríme to nad každým mestom na We Slovensku. pray the blessing of God. Modlíme sa a vyríkame The Božie blessing of požehnanie. God. Vyríkame Božie The blessing of požehnanie. God over Božie Slovakia. požehnanie pre Slovensko. Let's put our hands together and Môžeme clap. spoločne zatleskať na Božiu slávu.